Ahojte, volám sa Táňa, som majiteľkou ateliéru Tanička a dnes sme si v KFC Vlna vytvorili takýto venček s babami. Venček je plne kompostovateľný, je prírodný. Venček sa dá použiť aj na cintoríne ako dušičková dekorácia. Pracujeme v našom ateliéri len s prírodnými materiálmi, ktoré sú plne kompostovateľné. Umelé dekorácie sa snažíme už vôbec nepoužívať, nakoľko by sme veľmi radi chceli podporiť, aby ľudia viac pracovali s prírodnými materiálmi a tie umelé sa úplne vylúčili. A by sme sa chceli spoločne vyhnúť, aby po tých dušičkách neboli kontajnery plné umelých dekorácií. Tento venček si môžu kľudne ľudia z hrobu odniesť priamo do kompostu. Som veľmi rada, že som mohla byť súčasťou takéhoto krásneho workshopu a budem veľmi rada, keď aj vy si niečo takéto doma buď spolu vytvoríte, alebo podporíte takéto ateliéry, ktoré sú zamerané na prírodnú tvorbu.